Alan Dean Foster ako dym z fajky. Z knihy Alfred Hitchcock Moje obľúbené strašidlá. Najprv ju upútala tabaková vôňa. Taká jemná, že si ju musela všimnúť, a taká výrazná, že prerážala obyčajný pach cigariet a cigár. To bola prvá zvláštnosť za celý večer. Dúfala, že u Normy na domácom večierku sa stretne s niekým aspoň trochu zaujímavým. Ale zoznam Norminých hostí verne odzrkadľoval priateľkin vkus. Emma si len namýšľala, že tentoraz to bude iné. A znova zacítila ten tabak. Voňal táborákom a zimozeleňou, skutočne zvláštne, ani trpko, ani prenikavo. S primerane hlúpou výhovorkou opustila obmedzeného mladého muža s polosuchým Martini v ruke, len čo vyslovil zo pár dotieravých návrhov, ale tohto vysokého futbalistu nebolo treba ľutovať. Myknutím pleca sa preniesol cez odmietnutie a hneď rozhodil siete na ďalšiu Norminu priateľku. Majiteľ fajky bol prekvapením číslo 2. Nehodil sa do tejto spoločnosti asi tak ako Mozartovo končerto. Nehojdal na kolenách dievča, ale objímal hrubú knihu. Utiahol sa od ostatných do poloprázdneho kúta nižšie položenej obývačky. Ahoj, povedala a položila ruku na vysoké operadlo kresla, v ktorom sedel. Zdvihol oči. Dobrý večer, prehodil neprítomne a znovu sa pohrúžil do čítania. Jej záujem vzrástol. Možno náročky predstiera ľahostajnosť, pomyslela si, ale neverila tomu. Keby mal záujem, isto by ho vedel prejaviť aj inak. Nestávalo sa, že by muži odbavili Emu ľahostajným pozdravom alebo jej letmo pozreli do tváre a nevšímali si, čo je pod ňou. Dotklo sa jej to. Nedaleko stál nízky stolček. Pritiahla ho bližšie ku knižnici a sadla si mu naproti. Nezdvihol oči. Bol to pekne opálený muž bez brady a fúzov, ďalšia anomália. Tmavé zvlnené vlasy prechádzali do krátko, šikmo zastrihnutých bokom briadok pretkaných striebrom. Možno má už aj vyše 40. Mal výrazné čeľuste a inak nenápadné až detské črty. No i tak v ňom bolo čosi mierne desivé. Emma sa ľahko nezľakla. Nemohla som si nevšimnúť váš tabak. Zdvihol k nej oči. Váš tabak, všimla som si ho. Naozaj? Očividne ho to potešilo, vybral si fajku z úst a obdivne si ju obzeral. Je to zvláštna zmes, špeciálna na objednávku. Som rád, že sa vám zdá príjemná. Hľadel na Emu so zjavným pobavením. Teraz mi asi poviete, že máte rada fajkový dym. Ak mám byť úprimná, vôbec ho neznášam. Práve preto sa mi zdá vôňa vašej fajky taká príjemná, je sladká. Ešte raz vám ďakujem. Nebol v tom slabý, majstrovsky utajený dôraz? Mala dojem, že sa chce zás vrátiť ku knihe. Po chvíľke váhania však knihu hlučne zatvoril. Vrátil ju do medzierky v knižnici. Pozrela na chrbát knihy, aby zistila, čo čítal. Dürer? Páči sa vám Dürer? Ako umelec nie. No rád držím v ruke nové knihy. Nedbanlivo ukázal na knižnicu. Tieto sú všetky nové. Kútiky úst sa mu skrivili do sotva badateľného úsmevu. Na väzbe je rok 1962, poznamenala. Tak teda nie sú nové. Povedzme, že nepoužívané. Dürera ako umelca si veľmi necením. Jeho dielo má však z hľadiska dejín lekárstva nepopierateľnú hodnotu.
Emma si znova sadla na stolček, preložila si nohy a rukami si objala koleno. Zámer s rafinovane vyhrnutou sukňou jej nevyšiel. Nevšímal si to a ona sa ho spýtala: Na aký odbor sa špecializujete? To je úžasné, zvolal. Nespýtuje sa, či som lekár, ale vychádzajúc zo správneho predpokladu ide rovno na vec, na čo sa špecializujete. Zdá sa mi, vážená slečna, že za tou fasádou vychádzajúcej hviezdičky a ukážkovou postavou sexbomby sa skrýva azda aj rozum. Milý pane, prihovorila sa mu posmešne, nemilosrdne mi lichotíte. Nie som nejaká hviezdička. Som herečka. A aby som vopred odrazila váš ďalší útok, hrám toho času v jednom malom divadle, ktoré má síce výborné kritiky, ale poloprázdne hľadisko vo Sne noci svetojánskej, a to nie je rokový muzikál, aby ste vedeli. Súhlasne prikývol. Dobre. Dostanem za svoj test zlatú hviezdu, pán učiteľ, ohrnula Peri. 2. Ak vás skutočne zaujíma odpoveď na vašu otázku, náhodou sa špecializujem na endokrinológiu. Vy, pokračoval príjemným hlasom, pokiaľ ide o môj odbor, nejavíte sa mi, ako by vás príroda o niečo ukrátila. Len vás prosím, neurobte si zo mňa blázna a nezačnite mi hovoriť o ťažkostiach so štítnou žľazou, ktorými trpíte od svojho 5. roku. Zasmiala sa. Nebojte sa, nezačnem. Nie je to príjemný večerok? Áno, príjemný, odvetila nepresvedčivo. Teraz sa naozaj usmial, širokým úprimným úsmevom. Na opálenej tvári mu zažiaril polmesiac bielých zubov. Ak sa zaujímate o umenie, mám doma niekoľko exponátov, ktoré by ste jazda ocenili. Oleomalby a perokresby. Grafiku nemám. Znovu sa usmial. Ľudia na nich sa síce nehýbu, ale majú v sebe viac života ako táto spoločnosť. S radosťou opetovala jeho úsmev. Cesta trvala dlhšie, ako očakávala. V Los Angeles to už niečo znamená. Viezli sa dobrých 20 minút na sever od Sunset Boulevardu pacifickou pobrežnou diaľnicou a potom dolu po krátkej hrboľatej ceste. Dom stál na pilieroch na nízkom útese pri mori. Vlny neprestajne narážali na drevo a vyludzovali z neho decembrové piesne. Vypijete si niečo? Spýtal sa. Rozhliadla sa po miestnosti. Bola útulná ako teplý palčiak, mužná ako mahagón, bol tam starodávny okrúhly stolík, staré, veľmi nemoderné a dokonale pohodlné kreslá a obrovský masívny gauč, v ktorom sa človek celkom stratil. Viete namiešať zázvorový koktejl? Opýtala sa. Zdvihol obočie. Rezaný či nerezaný? Rezaný. Prirodzene, hneď to bude. Za gaučom bolo široké panoramatické okno na úzkú verandu, ktorá prečnievala nad Čierne more. Polkruh svetiel v zálive Santa Monica pripomínal pohľad na Rio de Janeiro, lenže bez vrchov, a žiaril do jasnej zimnej noci. Na severe vystrkoval z vody chrbát výbežok Pointu. Celú protiľahlú stranu tvorila obrovská knižnica. Boli v nej zväčša objemné lekárske zväzky s komplikovanými latinskými názvami. Na niekoľkých policiach boli nemecké knihy, na jednej francúzske a na ďalšej v akomsi severskom jazyku. Natlačené v kútiku na severnej stene viseli takmer jeden pri druhom zarámované diplomy z niekoľkých východných univerzít a, aby sa hodili ku knižnici, ešte jeden nemecký a jeden francúzsky diplom. Umenie, ktorého tu bolo poskromne, predstavovali zväčša malé obrazy. Čakala, že tu nájde Picassa, ale nečakala originály Dalího ani Winslova Umra, pôvabné vajetové skice, niekoľko malieb od Angličanov, ktorých nepoznala, ani zarámované anatomické kresby Da Vinciho, prirodzene boli to len kópie. V masívnom dubovom ráme nad kozubom visela žiarivá Sierra Nevada, krajinka od Bierštada. Výnimočná zbierka. Celkom ako jej majiteľ, pomyslela si. Rezaný.
Zvrtla sa, dých sa jej zasekol. Prekvapili ste ma. Fair play, aj vy ste ma dnes večer prekvapili. Vzala od neho pohár, prešla ku gauču, posadila sa a usrkla si. Veľmi jemný koktejl, zamrmlala uznanlivo. Podišiel ku gauču a sadol si vedľa nej. Vy asi nepatrite k tým, ktorí často chodievajú na Normine večierky, povedala. Tak sa volá naša šarmantná hostiteľka? Nie, nepatrím. Na stole bol dlhý stojan s vyše 20 fajkami, pri ňom otáčavý podnos s rôznymi druhmi tabaku. Vybral si spomedzi nich fajku a začal ju napchávať. Neviem, či mi uveríte, ale na večierok ma pozvala jedna moja pacientka. Zachychotala sa. Nápoj bol perfektný. Žiaľ, je to pravda, povedal. Zaujíma sa o moju predpokladanú mníšskú existenciu. Úbohá pani Mardenová. Priložil si fajku k perám a vybral škatulku zápaliek. Dovolíte? V okamihu vytiahla zapaľovač z kabelky. Ó, nie s tým. Jemne jej odstrčil ruku. Zápestie ju po jeho dotyku pálilo. Plynový plameň kazí arómu. Nie každý fajčiar to postrehne, ale ja áno. Načiahla sa po škatulke talianskych voskových zápaliek, škrtla jednou a naklonila sa dopredu. Len čo prvý raz zľahka vyfúkol dym, vklzol jej rukou do výstrihu. Tušil som, že nenosíte podpernú konštrukciu. Ale choďte, sfúkla zápalku. Jemne sa zakrádal rukou ďalej. Hovoríte ako stavebný inžinier. Prepáčte, viete, že ste vlastne šťastná žena? Začala prerývane dýchať. Ako? Prečo? No, povedal profesorským tónom, spodná časť ženského prsníka je citlivejšia ako vrchná. Mnohé ženy nie sú obdarené dostatočnou citlivosťou a nevnímajú rozdiel. Vy tento problém nemáte. A čo hovorí tá kniha o spodnej pere v porovnaní s vrchnou? Spýtala sa chrapľavo a zľahka mu prešla po líci. Pokiaľ ide o to, položil fajku na stôl a naklonil sa oveľa bližšie, názory sa zatiaľ rozchádzajú. Nový rok prišiel aj prešiel celkom tak ako hoci ktorý deň starého roka. Nebolo to ako ľúbostný amok, skôr ako jarmok, nepretržitý, nádherný, trochu bláznivý ako soročinský jarmok v Petruške, len bábky chýbali. Walt na ňu nikdy nekričal, nikdy jej nepovedal hrubé slovo. Bol dokonale nežný, zdvorilý, ohľaduplný, iba s jemným náznakom bezočivosti, ktorá pridávala veciam pikantnosť. Walt mal menej výstredných vlastností ako iní muži, ktorých doteraz poznala. Hnevala ho len to, keď prejavovala zvedavosť. Bol to zanedbateľný problém, keďže hovoril celkom otvorene o sebe aj o svojej práci. Ani sa ho na to nemusela pýtať. Trocha ju prekvapilo, že už bol 2 razy ženatý, no keďže nemal deti, ktoré by ho spájali s minulosťou, prestala sa o to zaujímať. V utorok bude mať narodeniny. Rozhodla sa, že ho prekvapí, ale čím? Šaty? Mal ich veľa a na modu si veľmi nepotrpel. Kúpiť skutočne cenný obraz si zasa nemohla dovoliť. Okrem toho je ťažko vybrať umelecké dielo pre iného. Elektronické hračky, moderná náhradka drevených stavebníc pre mužov ho nejako nenadchýnali. Zrazu si spomenula na tabak. Pravdaže, objedná mu niektorú špeciálnu zmes. Keď si zapáli fajku, vždy si na ňu spomenie. No tak, uvažovala, premeriavajúc očami slnkom zaliatu izbu. Kde by som sa skryla, keby som bola plechovka špeciálneho tabaku? Niekde na blízku musia byť veľké plechovky. Do otáčavého podnosu sa ho veľa nevmestilo a vždy bol plný, hoci nikdy nevidela, že by ho Walt doplňal. Pravda, opýtať sa ho nemohla, pokazila by tým prekvapenie.
Ako vysvetlo, tabak nebol ukrytý, len odložený na nenápadnom mieste, kam nemala dôvod chodiť. V prednej časti domu bola malá komora, vlastne nepoužívaná druhá spálňa. Boli v nej ďalšie knihy a rôzne nepotrebné odložené veci vrátane drahej súpravy golfových palíc. Plechovky s tabakom stáli v tmavom chladnom kúte v starej zasklenej skrini. Bola zamknutá, ale kľúč bol na vrchu. Keď si stala na prsty, akurát ho dočiahla. Hoci sa náhlila, každú plechovku si dôkladne obzrela, no nenašla nič, čo by sa dalo nazvať špeciálnou zmesou. Boli tam americké, turecké, arabské, brazílske značky, ba aj malá zakrivená plechovka z akejsi africkej krajiny, ktorá za posledných 10 rokov 3-krát zmenila názov, ale po špeciálnej zmesi ani stopy. Zamkla skriňu a vrátila kľúč na miesto. Sklamane kopla do starej rárohy. A v tom, čo si cvaklo. Na spodku skrine, ktorý vyzeral ako pevná javorová doska, vyskočil predný panel a zjavila sa malá, asi 3 cm škára. Klakla si a celé to otvorila. Vnútri na 2 policiach stálo 8 veľkých plechoviek. Každá bola zabalená do čohosi, čo vyzeralo ako jemný hnedý papier alebo tenká koža, no nebolo to ani jedno, ani druhé. Na vrchu každej plechovky bolo úhľadným výrazným písmom napísané špeciálna zmes pripravená osobitne pre doktora Waltera Scotta. Pod tým boli rôzne názvy zmesí. Liz Grangerová, Virginia Violetová a tak ďalej. Vybrala jednu plechovku a trpezlivo ju skúmala. To bolo všetko. Ani adresa, ani telefónne číslo, nič. S rovnakým výsledkom prezrela ostatné. Len špeciálna zmes pripravená osobitne pre a názov zmesi. Nič neprezrádzalo, kto ju pripravil a kde bola zakúpená. Obal na poslednej plechovke bol trocha natrhnutý. Opatrne ju vzala do rúk a skúmala trhlinu. Na plechovke bolo čosi vyrazené, ale takmer úplne to zakrýval obal. Trocha ho odhrnula. Áno, plechovka mala guľaté signum. Pravdepodobne ho mali všetky, dalo sa len ťažko prečítať. Signum bolo plitké. Peter Van Eyck, fajčiarsky kútik a adresa priamo na bulvári Santa Monica. Našla kúsok papiera a zapísala si meno a adresu. Potom vyrovnala roztrhnutý papier, alebo kožu, ako najlepšie vedela, vrátila plechovku na miesto a privrela dosku skrine. Ako zapadla na miesto, staromódna zámka znovu cvakla. Bulvár Santa Monica pripomína takmer po celej dĺžke filmové kulisy zozadu. Dali by ste krk na to, že všetky obchody majú priečelie v bočných uličkách a zadné steny obrátené na hlavnú ulicu. Bola presvedčená, že si zle prečítala adresu, ale keď sa 3. raz viezla ulicou, zrazu ju zbadala. Boli to nenápadné dvere v starom jednoposchodovom dome. Zaparkovala a vošla nezamknutými dverami na pomerne čisté schodisko. Vyšla po schodoch na chodbu, pozrela doľava a prešla doprava. Zaklopala na čísle 5 a vstúpila. Do nosa jej okamžite udrela prenikavá štipľavá vôňa tabaku. Keď zatvárala dvere, zvonček nad nimi 2. raz zazvonil. Kto si zozadu zavolal: Minútku! Z minútky boli 2, kým sa napokon majiteľ, bol to malý, tučný muž, hlavu mu kol dokola lemoval veniec vlasov, ktorý sa vinul od brady cez líca do bokom briadok, ponad uši a cez celé temeno ako bodkočiarkovaná hranica. Mal prinajmenej 60, no za väčšinu vrások vďačil tučnote, nie starobe. Hovoril zaliečavo s miernym cudzím prízvukom. Usmial sa. Iha, keby som mal viac takých zákazníčok ako vy, slečna, asi by som nikdy nešiel do penzie. Ďakujem, povedala, nemôžete ísť do penzie, aspoň nie dnes. Prišla som kúpiť dar k narodeninám pre náročného priateľa. Majiteľ sa zatváril polichotene. Povedzte mi, čo má rád. Exportné cigary, tabak do fajky, šnúpací tabak? Ten odporný krpáň sprisahanecky žmurkol. Alebo ešte mimoriadnejšie, mexický, alebo povedzme z Tajvanu?
Opiový broloch v podkroví, usmiela sa na ňo. Našťastie nie. Môj priateľ kupuje u vás pravidelne. Má dobrý vkus. Špeciálnu zmes, ktorú mu pripravujete. Drahá moja, pripravujem špeciálne zmesy pre mnohých a nie len z Los Angeles. Je to umenie a dnešná mládež, vzdychol si. Keby som vám povedal, kto všetko sú moji najlepší zákazníci, otvárali by ste oči. Ako sa volá váš priateľ? Doktor Walter Scott. Úsmev zmizol. Priateľstvo sa stratilo. Humor odletel do neznáma. Aha, bol zrazu obozretný. Vie pán doktor, že ste tu? Nie, má to byť prekvapenie. Ach, tak. Pozeral do zeme. Žiaľ, drahá slečna, nemôžem vám poslúžiť. Bolo to nezmyselné. Prečo? Nemôžete tú zmes jednoducho zmiešať? Alebo čo to vlastne s ňou robíte? Potrebujem ju až o týždeň. Pochopte, drahá slečna, ide tu o celkom špeciálnu zmes. Zväčša ju viem pripraviť. Ale jedna ingrediencia sa nikdy nemení a tu dodáva doktor Scott vždy osobne. Je to ako šafran v pále. Bez tej štipky šafranu je to nič, iba polievka. A bez tej malej prímesi od pána doktora pokrčil plecami. Nepokúsili ste sa zistiť, čo je to pre vlastnú potrebu? Nastojila. Čo by nie? No doktor sa za každým iba usmeje. Nezazlieva mu, že chráni výrobné tajomstvo svojej zmesi. Dodáva tabakovému dymu priam zázračnú sladkosť. To teda hej. Tabačiar potriasol hlavou, až mu nadskočil veniec vlasov. Nie, nemôžem vám poslúžiť. Prepáčte. Obrátil sa na odchod. Ohromné. Vyšla z miestnosti. V polovici schodov zastala. Zvláštne. No dobre, kúpim mu tú starožitnú petrolejku, ktorá sa mu tak páčila v Port of Call. Keď sa autom blížila k domu, pršalo. Walt každú stredu dlho pracoval a Emma bola presvedčená, že sa poteší jej spoločnosti. Slastne sa chvela, vedela to perfektne. Pacifická pobrežná diaľnica je hlavná dopravná tepna. Pre dážď a hmu bolo na ceste málo vozidiel. Padal typický juhokalifornský dážď, čistý, chladný, miernejší ako na východe. Odomkla dvere a potichu vošla dnu. Walt práve kládol do kozuba ďalšie poleno. Ako obvykle cmúľal fajku, tentoraz penovku s hlavičkou podobnou chrliču. Ten kúsok od auta prebehla v prudkom daždi a plápolajúci oheň jej teraz pripadal ako zmyselné inferno, pradúce ani oranžová mačka na reťazi. Vyzliekla si ťažký premočený plášť a pomaly prešla ku kozubu. Oheň nádherne žiaril. Poboskala ho? No tentoraz sa jej vášnivé nadšenie nestretlo s odozvou. Stalo sa niečo, Walt? Usmiala sa. Pani Norrisová ťa zas otravovala so svojimi žľazami? Nie, o to nejde, povedal ticho. Pripravil som ti koktejl. Nápoj bol chladný a výborný, ako vždy. Tak mi povedz, čo sa stalo. Podišla ku gauču a pohodlne sa usadila. Z ohňa sálala priveľká horúčava. Walt sa oprel o kamennú rímsu kozuba a uprene hľadel do plameňov. Izbu osvetľovalo iba svetlo z kozuba. Po Waltovej tvári sa myhali pošmúrne tiene. Vzdychol si. Emma, vieš dobre, čo si myslím o ženách, ktoré strkajú nos do toho, do čoho ich nič nie je. Čože? Do čerta. Isto si všimol, že obal na plechovke je čerstvo natrhnutý. Neviem, o čom hovoríš, miláčik. Tvár s pekným profilom sa k nej obrátila. Hrabala si sa mi v tabaku, však. Tak teda dobre, priznávam sa, drahý. Áno, bola som v tvojej drahocenej skrýši. Prečo?
V jeho hlase znelo čosi viac ako náznak miernej zvedavosti, ako by to hovoril celkom iný človek. Pritisla sa ku gauču a zachvela sa. Bolo to pravda, že z tej náhlej zmeny teploty. Preboha, Walt, nemyslela som, že ťa to tak rozčúli. Prečo? Zopakoval. Nie, neplanú mu oči, je to len odraz ohňa. Usmiela sa a s nádejou v hlase povedala. Chystala som ti prekvapenie na narodeniny. Chcela som ti zohnať nejakú tú špeciálnu zmes a skutočne ťa prekvapiť, ale nemyslí si, že ti teraz prezradím, čo dostaneš. Neusmiel sa. Chápem. Predpokladám, že si moju zmes nezohnala. Nie, nezohnala. Šla som k tomu tvojmu tabačiarovi. K môjmu tabačiarovi? Zopakovala. Áno, na Santa Moniku. Adresu som našla pod papierom, či v čom sú tie plechovky zabalené. Zažmurkala. Striaslo ju. Naozaj taká unavená? Znova si usrkla z pohára. Nepomohlo to. Naopak, ako by bola ešte omámenejšia. Ten milý pán, nespomínam si na jeho meno, prepáč, Walt, neviem, prečo sa mi chce tak strašne spať. Pokračuj, išla si do obchodu. Áno, majiteľ povedal, že mi nemôže pripraviť tvoju zmes. Hamla? Lebo vždy dodáš jednu prímes sám. Tá únava. A on nevie, čo to je. Preto som ti musela kúpiť niečo iné. Prečo? Opýtal sa znova. A kým stihla odpovedať, prečo chce každá z vás vedieť všetko? Každá je zvedavá ako Pandora. Vzal kutáč a prehrabal oheň. Plamene vyšľahli do výšky a iskry opito odskočili od železnej tyče. Dopila a postavila pohár na stôl. Zazdalo sa jej, že sa myhoce, zvalila sa na operadlo. Ľutujem, Walt, netušila som, že ťa tým tak rozčúlim. To nič, Emma. Smiešne. Tie plechovky 8, 2 sa volali Anna Minová a Sue de Blakely? Naozaj? Ohmatal kutáč. Počuj, zachychotala sa. A nevolajú sa tak tvoje 2 ex-manželky? Som veľmi sentimentálny, Emma. Opäť sa zachychotala, potom sa zamračila. Ak zaspí, pokazí celý večer. Dočerta, prečo neudrží oči otvorené? V podstate všetky tvoje zmesy mali ženské mená. Áno. Prišiel k nej a uprel na ňu pohľad. Zdalo sa jej, že mu horia oči. Zasa ten odraz ohňa. Jeho tvár sa nad ňou rozmazane vznášala. Zaspávaš, Emma. Opatrne odsunul jej prázdny pohár na druhý koniec stola. Bol to kvalitný kryštál. Nechápem, taká som unavená. Mala by si trochu oddychnúť, Emma. Poriadne oddychnúť. Oddychnúť. Možno. Vzal ju do náručia. Ľahni si sem, Emma, k ohňu. Zohreješ sa. Uložil ju na koberec pred kozub. Plamene sa diabolsky žiadostivo vzpínali, menili tehly v kozube rozžeravené do červena na peklo. Teplo. Horúco, Walt. Zamrmlala ospalo. Sotva ju bolo rozumieť. Stíšiš oheň? Nie, Emma. Vzal kutáč, sácal a postrkával polená v ohnisku dozadu. Čudné. Nikdy si nevšimla, aký je ten kozub veľký na taký malý dom. Oči sa jej zavreli. Niekoľko minút bolo ticho. Keď sa k nej sklonila, dotkol sa jej, viečka sa pohli, oči máličko otvorili. Walt. Takmer ju nebolo počuť, musel sa nakloniť celkom nad ňu. Áno. Aká zvláštna prímes. Kým jej stihol odpovedať,
Vzdychla si a zavrela oči. Prihodil na oheň ďalšie 2 polená a urovnal ich na mriežke. Potom si kľakol a schytil ju popod pazuchy. Dýchala plitko, slabúčko. Priložil jej pery k uchu a zašepkal. Popol, láska moja, popol.